Mlčavé účinky sily na tele sú ponorené, vynorené, plávajúce, zotrvávajúce v pokoji alebo v pohybe. Z hľadiska počtu kvality prácu koná, závisí od hĺbky vzťahu, hustoty túžby, stavby, lásky bez stavovcov so svojimi stavmi. Berie vtákov srst skryť do útrop. Pokožka zježe na srdce uložené v brušnej dutine bije do oblakov. A výmena plynov začína. Výmena energií, stav naplnenia, termodynamická rovnováha, termodynamická nervová sústava reaguje správne na podnety a rozmnožuje podstatu a dáva zmysel otázke. Noci neboli v lete dusné, starostlivosť bola nevšedne krásna. Legenda sa rodila v piesni, oslávila sa. Oslavila sa